Uplynulý rok bol pre ľudstvo plný výziev a človek opäť prekonával zdanlivo neprekonateľné. Napríklad telesne postihnutý šprinter si zmeral sily s arabským koňom. 4 svalnaté nohy proti umelým. Oscar Pistorius sa postavil na atletickú dráhu, jeho súper bežal na piesku. To je iba jeden z neuveriteľných kúskov, ktoré sme vám v spravodajstve v roku 2012 ukázali. Pohárové pyramídy sú obľúbené v Japonsku. Trúfli by ste si prekonať tieto rýchle ruky? Jazdec bez púdu seba záchovy alebo podfúk. Toto video vzbudilo medzi fanúšikmi motokrosu na internete veľké vzrušenie. 101-ročná starenka z Utahu oslávila svoje narodeniny štýlovo paraglidingom v tandeme. Vďaka tomu sa dostala do Guinnessovej knihy rekordov. Americký povrazolezec a jeho nevídaný kúsok polane zdolal 40-metrovú roklinu nad jedným z najhlbších kaňonov v Číne. Tohto bežca na atletickom ovále nestretnete. Je fanúšikom tzv. Vertikálneho behu. Číňania sa opäť raz prekonali. Do megadomina zmestili 1001 ľudí. Rubikové kocky stále bavia aj dospelákov. Tento mladík dokázal, že sa to dá zvládnuť aj so zatvorenými očami. Iba jedno ucho stačí, ak chcete potiahnuť kamión. No ak nie ste natrénovaní ako tento Gruzinec, radšej to neskúšajte. Nenechajte si ujsť ani špeciálne športové noviny. Silvestrovské vydanie sme vyskladali z toho, čo majú fanúšikovia najradšej. Uvidíte to najlepšie z rubriky Frajer na záver. Športovci tento rok zabávali svojim tanečným umením. Dozviete sa, kto bol z plejady najlepších a najzábavnejších tým. Naozaj Tragédii vás presvedčia, že nie všetko vyšlo tento rok na 100%. Jednoducho, dnes to bude ťažká frajerina. Ponuka silvestrovského večera na Markíze je naozaj bohatá. Štartujeme seriálom Susedia, potom pokračujeme zábavnou Partička. Nový rok na Markíze privítame presne o polnoci novoročným vinšom a prvé minúty v novom roku vás zabavia najväčšie hity a mejdan roku Michala Davida. Televízia Doma začína večer romantickou komédiou 40 na krku a show Let Silvester. A posledný večer v tomto roku otvára televízia Dajto akčným filmom Rachot v Bronxe. Tak, a je to tu. Posledné televízne noviny sú za nami a tak nám dovolte, aby sme vám zaželali najmä veľa zdravia. Veľa dôvodov na úsmev, veľa splnených želaní, veľa úprimných priateľov a ľudí okolo vás a veľa lásky a svetlo v duši. No a ďakujeme vám za vašu priazeň počas celého roka, ďakujeme za vaše námety a reportáže a tešíme sa na vás aj v novom roku, ktorý nech je pre nás všetkých šťastný a úspešný. Paťo, ja tebe tiež ďakujem za celý rok a dúfam, že sa stretneme aj v tom novom roku. Určite áno, nie síce zajtra, ale myslím, že o týždeň ideme na to. Nie, druhého sa vidíme. Všetko dobré. Na zdravie, všetko dobré. V 2013. Krásny večer a krásne oslavy.